aby sa dalo vlastne vykrajovať. Teoreticky lepšie sa s tým pracuje, že keď sa vypracuje to cesto, zmieša všetko, tak odstať chvíľku do chladničky. Tým, že je tam vlastne to maslo, tak potom, že schladne, tak sa trošku lepšie s ním pracuje, ale ak náhodou by ste sa chceli šplhnúť s týmito pagáčikmi pre návštevu a je nečakaná tá návšteva, takže nič sa nedieje, môžeme s tým pracovať vlastne hneď. Plech už máme pripravený. A to je naozaj rýchlovka. Áno, áno. Treba hlavne odhadnúť ten pomer a vtedy to ide jednoducho. Netreba podľa mňa ani, ja nezvyknem tento druh pagačikov válkať, lebo je to cesto veľmi jemné. A stačí, keď si ho takto roztlačíme len rukami, tým pádom vieme aj jednoducho určitú hrúbku, aby bolo rovnaké. Takže môžeme si spraviť aj takú mozaiku. Nie je to nutnosť, ale ono to len tak dobre vyzerá, keď sa to upečie. A doprajeme tak tomu naozaj vzhľad, pagáčovský vzhľad. Áno, tak. Ja som trošku rozmýšľal, keď som tento recept našiel, že možno, že by to nebolo zlé ako so slivkovým džemom. Lebo je aj taká varianta, nie úplne teda všade. Sú škvárkové pagáče, ktoré sa vlastne robia so slivkovým džemom. Niekto na to pozerá, že čo to je, ale ak to niekto určite ochutnal, tak si myslím, že mi dá zapravdu, že je to zvláštna kombinácia, ktorá je celkom fajn, lebo ide to dokopy. A ty si to ochutnal? Áno, ja... Ochutnal, že na základe toho si... A ten paradajkový lekvár? To má tak, on má takú špecifickú kyslasto, sladkú chuť. Presne tak, jak to možno povedal ten pán, že ak niekto robieval šípkový džem, čo teda aj ja som ho dosť teda robieval, tak veľmi, veľmi sa podobá tým, že vlastne on skaramelizuje, tak to vlastne spraví tú, ako keby tú chuť toho šípkového. Takže evokuje to taký šípkový džem. Dá sa to veľmi dobre použiť. Ja si myslím, že aj na sladké jedlá, takisto kombinácii s mesom, si myslím, že nie je problém, takže... Áno, tuto budeme mať ešte asi také dva, možno, to tri. Už len takéto využitie. Keď si tam pridával ten mak, ešte mi napadli orechy. Mleté. To som neskúšal, ale síce ono teoreticky by to mohlo byť to isté, lebo tak ako je v mletom maku tuk, tak je aj v tých orechoch, takže by to mohlo byť rovnaké. Takže takto pripravené pagačiky vlastne, hovorím, buď sa vychladia, alebo sa hneď pečú. Ideme do rúry 180 stupňov, nejakých 15 minút a mali by byť hotové. Vynikajúce. Stihli sme všetko. Ešte jeden recept má pre nás Tiborko. No v tejto chvíli ideme ďalej, ako sme spomínali, ideme si vybrať dobrú košeľu. Ty máš dobrú košeľu, dobre vybratú. Ja dnes nie, ale máme tu hostia, ktorý...